Veľmi sa teším, že ste prišli. Verím, že si z toho odnesiete niečo, čo vás inšpiruje a keď tu sedíte, tak vás asi táto oblasť láka. Myslím si, že uvažujete veľmi dobre, lebo ide to veľmi, veľmi rýchlo dopredu. Je to veľmi, veľmi zaujímavé a ono to časom príde, že človek má tú potrebu, aby to aj dávalo nejaký zmysel, že by to malo nejakú hodnotu a v tom ITčku sa to dá dosiahnuť. Keď si vyberiem dobrú firmu alebo dobrý produkt, dobrých ľudí, ktorí chcú niečo zaujímavé vytvoriť, tak môžem byť súčasťou niečoho takéhoto. Je veľa dôvodov, prečo sa tešíme, keď dievčatá máme v tíme a môžeme vlastne sa pozerať na tie veci z rôznych uhlov pohľadu.